Ahojte, tak máme tu takú menšiu recenziu regulovateľného napájacieho zdroja od značky Ovon. Toto je konkrétne model SPE3103, vlastne s napätím do 30 V a prúdom 10 A. Ak sa nemýlim, majú ešte v ponuke aj do 60 V, kde ale výstupný prúd pri 60 V je nejakých 3,2 A, okolo 3 A. Dobre, poďme sa na to pozrieť. Váha zdroja je do nejakého 1,5 kg. Rozmery šírka 82 mm, výška 142 mm, bez nožičiek, ktoré majú asi 6 mm, je to taká plastoguma, ale dá sa v pohode. A hĺbka je 22,6 cm, 226 mm. Na zadnej časti máme ventilátor, IEC konektor C14 s integrovanou poiskou v hodnote 5 A a vypínačom. Vlastne vypínač je trošku neprakticky riešený zozadu, ale pri tejto cenovej kategórii čo sa dá robiť. A ešte takisto USB konektor Bčko na prepojenie s počítačom. Ventilátor ťahá vzduch zozadu dovnútra a vyfukuje ho cez bočné otvory. Poďme sa pozrieť na predný panel. Na prednom paneli máme displej, tlačidlá napätia prúdu, overvoltage protection, overcurrent protection, tlačidlo na zmenu dvoch režimov displeja, tlačidlo pamäte, nejakých predvolených režimov, ktoré často používate, otočný encoder, ktorý je klikací, potvrdzovací, a tlačidlo zapnutia, vypnutia výstupu. Ďalej tu máme stvorky plus, mínus a zem. A ešte je tu takisto výstup USBčka, ktoré má len 1 A, ale nejaké drobné veci to môže stačiť. Takže poďme si ten zdroj teraz zapnúť. Po zapnutí nabehne do režimu, kde je zobrazenie vlastne s grafom. Dá sa prepínať tlačidlom displej ešte takto veľké číslice. Na displeji vám vľavo hore zobrazuje, či je výstup zopnutý alebo nie, ale to vám takisto ukáže aj na modro podsvietené tlačidlo. Vidíte, teraz je zapnutý. Ďalej tu máte, v akom ste režime, konštantný prúd alebo konštantné napätie. A ďalej tu je čas. Čas ukazuje od začiatku zopnutia výstupu. Čiže teraz bol zapnutý na 3 sekundy. Keď znovu stlačím zapnúť výstup, nabehne znova od nuly a počíta. Ďalej tu ešte ukazuje výkon vo vatoch. No a tu máte vlastne napätie na výstupe, prúd na výstupe. Tu nám máte zvolené napätie, vami zvolený prúd a takisto tu je overcurrent protection, overvoltage protection a overcurrent protection. Dobre, takže máme tu pripravený taký menší setup na to, aby sme si pozreli a skontrolovali napätie. Takže začníme napríklad na 1 V. Zvolíme si 1 V. Priznám sa, trochu som kalibroval napájací zdroj, potom si ukážeme, akým spôsobom sa kalibruje. Takže teraz máme 1 V. Vyskúšame si 5 V. Máme 5 V, zobrazuje 4,99. S tlačaním tlačidla napätia alebo prúdu sa posúvate potom doľava. A keď potrebujete napríklad doprava, tak stlačíte vlastne tento encoder a posuniete sa doprava. Dobre, takže vyskúšame si 10 V. Vyskúšame si 15 V. Vyskúšame 20. Vyskúšame 25. A vyskúšame si maximum. Maximum je 31 V. Dobre, tak to máme napätie na prázdno bez záťaže. Tlačidlo memory, kde si vlastne po stlačení môžete nadefinovať 4 vami často používané hodnoty. Ja tu mám nejakých 4,21 A a tak ďalej.
Vy si potom vlastne týmto encoderom zvolíte danú hodnotu a pre vybratie treba podržať encoder. Takú funkciu, ktorá nám nejakým spôsobom chce ochrániť zariadenie na výstupe. Čiže dajme tomu, keď máme zvolených 20 V, zapnutý výstup a teraz by sme si tam manuálne chceli dať toto nižšie napätie, tak nám napíše Over Voltage Protect. Na zrušenie tejto hlášky stačí výstup vypnúť a znovu zapnúť a už ste v režime, ktorý ste si zvolili. Poďme sa pozrieť teraz na možnosť kalibrácie. Ak máte nejakú napäťovú referenciu alebo nejaké zariadenie, ktorému dôverujete, viete si skalibrovať tento zdroj podľa vašich potrieb. Na vstup do kalibrácie je potrebné stlačiť 5 tlačidiel v danom poradí, a to konkrétne display, memory, encoder, napätie, prúd. Tým sa dostanete do takéhoto režimu, kde vlastne potom otočením encodera si viete dať napríklad skalibrovať napätie, manual volt, potvrdíme a vlastne tu sme na hodnote, akú by malo dávať vlastne výstup a čo nám zobrazuje. Takže vy si vlastne zmenením týchto čísel viete skalibrovať zdroj. Vy sa posuniete na 10 V. Máme tam tieto dve hodnoty, ktorú si ja pre istotu zapíšem, lebo ja to už skalibrované mám. Prvá hodnota je napätie na výstupe, čiže dáme si, klikneme, aby sme sa posunuli do ďalšieho riadka. Máme 10 V. Teraz vlastne otáčaním si môžeme regulovať to napätie na výstupe. Mali sme tam hodnotu 601. Tak. A vlastne druhé je, čo nám vlastne ten zdroj zobrazuje, že aké napätie tam je. Takže tu si môžeme zvoliť, skalibrovať vlastne to, čo nám ukazuje. Keď sa chceme dostať o úroveň vyššie, stlačíme tlačidlo Display a vlastne pre uloženie dáme Save and Exit. Ja momentálne dám len Exit. Dobre, takže máme pripravený taký menší setup na to, aby sme si vyskúšali, ako tento zdroj merá prúd. Takže mám tam nastavený 1 A, zapneme výstup. Dosť sa to zhoduje bližšie k tomuto kliešťaku. Dobre, vyskúšame si 2 A. Vyskúšame 3. 4. 5. 6 A, 7 A, 8 A, 9 A. Vyskúšame maximum. Trošku si zvýšime ešte napätie. Ventilátor je zatiaľ stále vypnutý a trvá mu približne 2 minútky, než sa zopne. Môžeme chvíľu počkať na to, aby sme videli, ako reaguje a reguluje chladenie. Robí to v niekoľkých krokoch. Snaží sa to byť postupné, ale nie je. Slabý podsvit má tento kliešťačik. V tejto chvíli začína nabiehať ventilátor. Snaží sa pomaly roztočiť. Čiže zhruba nejaká minútka a pol. Nabehol na taký minimálny režim. A typujem, že toto je asi maximum, čo ten ventilátor dá. Je pomerne hlučný. Skúsime výstup vypnúť.
Pozrieme si približne, koľko mu trvá, než sa vychladí tak, aby vypol. Ale ako som už hovoril, ja tam mám vlastne ten termistor vymenený za 5 kg, aby mi vlastne skôr zopínal. Pretože nie som zastancom nejakých prehriatých súčiastok vo vnútri. Takže po nejakej 2,5 minúte sa vychladil a ventilátor z plného výkonu úplne vypol. Zdroj môžete použiť napríklad na nabíjanie batérie. Keď si zmeníte displej, tak vlastne môžete vidieť, ako sa to správa v priebehu času. Dobre, čo by možno ešte stalo za zmienku, vyzerá, že na displeji je nalepená nejaká fólia. Skúsil som to tu na vrošteku odlúpiť, ale nebudem ju dávať dole. Možno až potom, keby sa táto doškrábala. Tu je vidieť aj po ťahoch s prstom, že sa tam robia také jemné vlásočnice, takže predpokladám, že to bude fólia. A teraz si ju nebudeme dávať dole. Budeme sa pozrieť dovnútra. Vo vnútri tohto zdroja to vyzerá asi takto nejako. Vyzerá to pomerne slušne spracované až na ten napájací konektor. Len to nemáme zaizolované. Neviem, či to dobre vidíte alebo nie. Skúsime si tam prisvietiť. Dobre, tu máme ten spomínaný termistor, ktorý som menil. Dal som pod neho teplovodivú pastu MX2 a takisto pod ten válček, aby bol trošku viacej v kontakte, som dal takú teplovodivú podložku. Dobre, táto konkrétna verzia, tu máme vlastne dátum. Neviem, či to je, tak to bude asi lepšie. Je to rok 2022, 7.2. predpokladám. Pri plnom výkone tento chladič sa zohrieval viacej. Ja vám tam dám potom prestrih s termokamerou a vlastne tu bola teplota okolo nejakých 140 stupňov, čo sa mi zdalo naozaj, že šialene veľa. To je pekne spravené uzemnenie. Aj keď tu vlastne na kryt to ide len cez tie šrobiky, čo je trošku zle. V starších verziách im chýbala napríklad táto vymedzovacia podložka, alebo čo to je, tento plastový kúsok. A som videl, že niektorým sa stalo, že sa im vlastne ten plošak oprel o kryt a spôsobil skrat. Iná konštrukcia je celkom pekná, celkom pekne je to spracované, úplne tie detaily. Krásne to tam sedí. Zdroj som si kupoval sám, nie je teda sponzorovaný. Jeho cena bola približne 150 € na AliExpresse. Čo dodať na záver? Malý šikovný zdroj, možno ako taká výhoda oproti tým, ktoré majú vlastne len 2 alebo 3 riadky, kde máte napätie, prúd a vaty, že tento sa dá skalibrovať, dajú sa tu použiť v pamäti nejaké prednastavené hodnoty.
A myslím si, že v tejto cenovej kategórii je zdroj pomerne slušný, vyhovujúci. Na to, na čo ja ho potrebujem, mne bohate stačí aj tá presnosť, ktorú má. Môžem vám dať do linku pod video nejaké ďalšie recenzie na tento zdroj, kde merali vlastne aj cez osciloskop zvlnenie a ďalšie parametre. Ďakujem za slednutie videa a ahojte.